Čaute sunťáci, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes som sa rozhodol, že si prejdeme cez štrukturované tréningy a intervalové tréningy, takže si to pekne spolu všetko prejdeme. Každý jeden, ktorý nám Sunto ponúka, alebo každý jeden druh, ktorý nám Sunto ponúka. A hádam, na konci budeme z toho múdrejší, takže poďme na to. Ako prvé by som teda vymenoval, čo všetko nás čaká, aké máme možnosti štrukturovaných alebo intervalových tréningov. Takže začnem od toho najjednoduchšieho a to je to, že si vlastne vieme v hodinkách priamo vytvoriť intervalový tréning. To znamená, že vôjdete do športového režimu, predpokladám beh alebo cyklistika, pôjdete do nastavenia tej aktivity, po anglicky exercise options, tam si vyberiete intervaly, musíte ich teda aktivovať a potom si veľmi jednoducho vystavate iba teda počet opakovaní, dĺžku jednotlivého opakovania a potom dĺžku tej recovery fázy. Takisto si tam potom viete nastaviť nejaký cieľ, či to má byť cieľ na tepovú frekvenciu, alebo to je cieľ na nejaké tempo alebo rýchlosť. No a ako bonus ešte, okrem toho, že teda hodinky vám ukážu tú obrazovku toho daného intervalu a potom obrazovku daného tej recovery fázy. Ešte ak si nastavíte v Sunto aplikácii špeciálnu intervalovú obrazovku, tak môžete mať taký potom intervale, keď príde tá recovery fáza, nejaký taký sumár údajov, ktoré vám budú rozprávať priemerné tempo napríklad toho intervalu, priemerný tep, maximálna power, priemerná power a tak ďalej. Takže to je to najjednoduchšie, čo môžeme spraviť priamo v hodinkách, nepotrebujeme na to v princípe aplikáciu okrem tej jednej obrazovky. Takže poďme si nastaviť alebo nasimulovať intervaly. Dáme si napríklad beh, zrolujeme do nastavení, aktivujeme intervaly, áno, vyberieme si koľko opakovaní chceme, ako chceme dĺžku alebo vzdialenosť, hej. Takže sme pripravení a môžeme pustiť tréning. Hej. A musíme sa prerolovať do obrazovky intervalov. Pustíme interval, ide interval prvý. Hej. A ideme. Nastavili sme si špeciálne obrazovku na power a ide recovery. Hej. Môžeme to aj manuálne potom spustiť a ísť do tak ďalej. Potom máme druhú možnosť, teda vstávaných tréningov, ale tie už sú teda také komplikovanejšie a robia sa v Sunto aplikácii. Ja tu mám aj počítač, čiže budem rovno nahrávať obrazovku to, čo rozprávam. Takže v princípe v aplikácii si dáte také, buď pôjdete cez plus tlačítko, ktoré máte v appke, alebo pôjdete do Sunto Guides, alebo do intervalov. V princípe všetky tieto tri veci vás vrátia presne, alebo dostanú vás presne k tomu nastaveniu intervalu. Čiže dáte plus, dáte create a vytvoriť intervalový workout, vytvoriť nový. No a tam už vidíte, že máte možnosť ako keby 4 bloky. Jedno je ten warm-up, tá zahrievacia fáza, potom máme samotný interval a recovery, hej, a nejaké opakovania toho. A potom máme ten cool down, hej, to je to, že kedy sa potrebujeme ukludniť po tom tréningu. Čo môžete robiť je, že každú jednu tú fázu si môžete nastaviť, čiže viete si nastaviť extra warm-up, akú má mať dĺžku, a čo je jeho cieľ, či to je tepová frekvencia, či to je tempo, alebo power, alebo speed, alebo nechcete žiadny cieľ. Môžete si to nejak aj pomenovať podľa seba. Potom máte ten hlavný set, tam si vyberiete v prvom rade tie opakovania, či to má byť 2, 3, 5, 10 opakovaní. A potom máte na výber teda ten interval samotný a tú recovery fázu. Opäť interval si nastavíte, buď to je nastavené na dĺžku, alebo trvanie, hej, a myslím dĺžku ako vzdialenosti a trvanie, a potom cieľ je či už tepová frekvencia, či už tempo, rýchlosť a tak ďalej. To je vždy to isté, hej, takže nastavíte si jednotlivé kroky a potom si nastavíte k tomu prinasľúchajúcu tú recovery fázu a mali by ste byť hotoví. Ak chcete, môžete to mať zložitejšie, ak chcete viac štrukturovaný tréning, tak si viete potom popridávať rôzne
rôzne kroky a dokonca k tomu ešte nejaké opakovania. Takže viete z toho vyskladať celkom pekné monštrum, v ktorom sa dá pekne potom zamotať. Keď už toto všetko máte hotové, tak si dáte v podstate pokračovať ďalej. Treba interval si nazvať, alebo pardon, treba si ten interval, ja tomu hovorím interval, ale je to v podstate intervalový tréning. Dať mu nejaké meno, áno, môžete si dať nejaký popis mu tam porobiť a potom je dôležité, že si vyberiete teda typ aktivity, na ktoré sa ten daný tréning bude vzťahovať. Je ich tu na výber požehnané množstvo, takže vyberete si, čo potrebujete, alebo dáte, že any, hej, to znamená, že na hociakú aktivitu to je aplikovateľné. A potom si vyberiete dátum, že kedy chcete tento tréning trénovať, alebo si ani nemusíte. Tak keď chcete špecifický deň, tak si ho viete dať ako špecifický deň a on sa vám potom ukáže v kalendári. Keď nie, tak si ho iba pripnete do hodiniek a v podstate hoci kedy ten intervalový tréning môžete použiť. Keď už všetko máte hotové, dáte iba uložiť, takže je to veľmi jednoduché a intuitívne. Napíšeme túto test a uložíme, hej. Keď už to je uložené, tak sa nám tu tento test vytvoril a my vieme potom ho v podstate vložiť do hodín. Dobre, toto máme taký tréning, ktorý je natívne teda podporovaný v Suunto aplikácii. Ukážeme si samozrejme aj o chvíľočku, ako to vyzerá v teréne, ako vyzerajú hodinky, keď ten intervalový tréning prebieha. Takže pozrite sa na to. Tak teraz si pozrieme Suunto Guides, ako fungujú. Takže ideme do nejakého tréningu, do behu. Pustíme Suunto Plus, vyberieme, ktorý chceme guide. Vyberiem nejaký štrukturovaný tréning, tento napríklad. Počkám na GPS-ku, ak nabehne, ale čak nemusíme. Pustíme tréning. Takže a ideme, pozeráme, takže toto je warm-up, manuálne môžeme preskočiť sekciu, takže ide prvý set, hej, dáme recovery, preskočíme druhý interval, recovery, preskočíme a tak ďalej. Dobre, a teraz ideme ďalej. Ďalšia možnosť, a v princípe je toto isté, ako je vytvorenie si intervalového tréningu priamo v Suunto aplikácii, ale je tam tzv. Suunto Coach. Áno, a Suunto Coach už momentálne poskytuje aj štrukturované tréningy v rámci tých tréningových plánov. A tam opäť je viacero možností. Ja vám to opäť nahrám a budeme si o tom troška rozprávať, že čo presne tam je. Takže v Suunto Coach, keď máte aktivovaný tréningový plán, máte takéto rôzne tréningy. Povedzme, že tuto je nejaký tréning, hej. Zrovna ja som trafil takýto, má nejaký bežecký štrukturovaný tréning, ktorý mi vytvoril ten Suunto Coach. Keď si na to kliknete, hej, tak vidíte, že to sa skladá vlastne z týchto blokov. Je tam nejaký warm-up 10 minút, 48 minútový workout, ktorý sa skladá vlastne z 9x2 x 40 sekúnd a teda a potom medzi týmto intervalom vlastne je 2 minúty 40 sekúnd nejaká recovery fáza a cooldown 12 minút. Takže toto sa vám automaticky tým, že si aktivujete Suunto Coacha, hodí do hodiniek a viete tento intervalový tréning použiť. Tento intervalový tréning je ale presne stávaný na určitý dátum, respektíve v rámci daného týždňa ho viete použiť hoci kedy, ale ako náhle vám bude ten Suunto Coach tréningový plán ubiehať v čase, tak tie tréningy sa budú meniť. Hej. Čiže keď na ďalší týždeň prídete, alebo príde ďalší týždeň, aplikácia automaticky zosynchronizuje do hodiniek ďalšie tréningy, ktoré sú v rámci toho Suunto Coacha. Takže nie je tam nekonečné množstvo tých plánov, hej, možných v hodinkách. A čiže keď už toto máte v hodinkách, tak zase idete do aktivity, ktorá je daná pre ten ktorý tréningový plán. Vyberiete si tú aktivitu, ona sa vás automaticky opýta, ak ste v tom dni, kedy to je naplánované, že či chcete teda použiť tento tréning, dáte áno, pustíte tréning a idete. Pri Suunto Coach je teraz taká novinka, ktorá tam nie je veľmi dlho, a to je to, že vlastne vám vytvorí štrukturovaný tréning aj pre posilovanie, takže
nie len teda pre beh a cyklistiku, ale sú tam pekne vyštrukturované tréningy do fitka, kde vám presne píše zatiaľ, aký druh cviku máte robiť. A je tam strašne veľa cvikov, drepy, neviem, také laterálne, také. Čiže všetky cviky sveta sú tam. Ale dobrá správa je, že počul som v kuluároch, že už sa pracuje na nejakej vizualizácii, takže to by bolo úžasné. Na to všetci čakáme, že nielen, že tie cviky budú vypísané, ale pekne nám to tam bude ukazovať, či už v hodinkách, alebo aspoň v aplikácii. Mne by stačilo, keby to bolo, takže toto je super. Dobre, ďalšia vec, ktorou si prejdeme, sú tzv. Predefinované Suunto Guides. To je niečo, ja úprimne sám za seba, chcem to len spomenúť, lebo ja som to v živote nevyužil zatiaľ, lebo to sú proste špecifické guidy, alebo také tie tréningy, to sú to štruktúrované intervalové tréningy, ale je to skôr taký, ako sa to volá, že ťa to navádza pri nejakých určitých udalostiach, čiže pre rôzne preteky, pre UTMB, alebo pre taký trailový beh, pre Zegama Ice Corey, alebo rôzne iné. Suunto vytvoril presne taký guide, ktorý prevádza toho pretekára cez jednotlivé fázy toho preteku, alebo v úvodzovkách toho tréningu. Čiže aj toto je možnosť, aj toto je štrukturovaný tréning, ktorý vám Suunto ponúka. Hovorím, ja som to zatiaľ nikdy nevyužil. Môžete si to kľudne vložiť do hodiniek a nasimulovať si nejaké preteky. Napríklad aj tú Zegamu. Sice neviem, kde presne by sme ju tu simulovali v našich končinách, ale je to možné. Takže to sú guides. No a potom tam máme také posledné dve veci, čo sú teda nie natívne Suunto veci, ale sú to aplikácie tretích strán, tak dve ma napadajú, ktoré som ja používal, ale je ich určite viac, je ich zo 5, zo 6. Čiže máme tam tie Strava segmenty, hej, a máme tam potom ešte vlastne štrukturované tréningy z tretích strán, ako je napríklad ja mám Training Peaks alebo Intervals ICU a potom sú tam ešte rôzne, ale principiálne je to isté. Takže len pár slov k Strava segmentom. Niektorí možno viete, niektorí nie, tak ale radšej si to prejdeme z rýchlika. Strava segmenty si môžete používať v Suunto hodinkách. Sú tam nejaké predpoklady, musíte mať zaplatený, myslím, Strava subscriber musíte byť, hej, čiže musíte mať platenú verziu Stravy. A potom teda musíte si v aplikácii tie segmenty vaše obľúbené označiť hviezdičkou. Ako náhle máte označené hviezdičkou, či už pre beh alebo cyklistiku, tieto segmenty sa vám automaticky zosynchronizujú do hodiniek a môžete ich potom použiť. A ako na to je to veľmi jednoduché. V princípe otvoríte si tréning v hodinkách, si začnete tréning, pôjdete do Suunto Plus, nájdete tam Strava segment, označíte, že ich chcete použiť a pustíte tréning a idete behať. Ak ste zabudli toto spraviť pred tréningom, hej, samozrejme ono sa to potom uloží pre ďalší tréning, ale ak ste to prvýkrát idete to robiť a zabudnete a spomeniete si v strede tréningu, že však tuto je nejaký segment, nevadí, v strede tréningu opäť podržíte spodné tlačítko, dostanete sa do nastavení Suunto Plus, pridáte si ten guide Strava segments a už zase ono to nabehne. Čo sa potom deje, je, že vlastne hodinky automaticky skenujú všetky terén okolo vás a hľadajú segmenty. Ak je na blízku nejaký segment, myslím, že je tam ten rádius 3 km, tak vám ukáže, že sa tam nachádza nejaký segment a ako sa budete k tomu segmentu približovať, tak vám bude tá vzdialenosť toho segmentu sa akoby scvrkávať, až budete, myslím, že 100 metrov od segmentu vás to upozorní, že ste 100 metrov od segmentu, no a potom už sa na to pozrieme, ako to vyzerá v teréne. Takže kamaráti, keď už sme si nahrali segmenty, tak sme si povedali o hviezdičkovať na Strave a priložili do hodiniek, tak hodinky automaticky skenujú segmenty na okolí nás. Ako vidíte, tuto mám segment 100 metrov, takže ešte, aj keby ste nemali na tej obrazovke, tak tie hodinky by mali automaticky upozorniť. Áno, teraz vidíme, že segment začína za 100 metrov, takže takto to funguje a ideme ďalej. OK, takže ten segment práve začal. Ako vidíte, je tam meno, dĺžka segmentu, aká je tam korunka a aký je môj aktuálny rekord. No a ideme hore. Obrazovka ukazuje vlastne dostávajúcu vzdialenosť, tempo a
aký zlý čas mám momentálne, alebo dobrý, oproti komu. Takže pozrieme sa na to opäť hore. Takže segment pomaličky končí, ešte pár metrov a čaká nás finálna obrazovka a vyhodnotenie. Či to dobre vidieť, strašný odraz. OK, vidíte, ako skončil segment. Aký som bol zlý, že minúta 39 som pozadu oproti môjmu PR-ku, takže takto to vyzerá. Dobre, a posledná vec, ktorú si chcem s vami prejsť, je vlastne Suunto tréningový guide z tretích strán. Takže napríklad teda ja mám túto príklad z toho Training Peaks. Je to veľmi jednoduché, ak používate nejakú takúto aplikáciu tretej strany a máte tam nejaký tréningový plán, alebo tam máte nejaký štrukturovaný tréning a teda je to partner Suunta, tak vám to automaticky v podstate sa zosynchronizuje do hodiniek, no a môžete používať tieto štrukturované tréningy. V princípe to funguje takmer takisto ako štrukturované tréningy od Suunto Coacha s jednou veľkou výnimkou a teraz neviem koho viniť, či to je tú aplikáciu tretej strane alebo Suunto, ale v princípe pre Training Peaks konkrétne vám neukazuje počet opakovaní. Hej, ak má štrukturovaný tréning 5 opakovaní, 6, 20 opakovaní, som mal minulé výbehy do kopca 20 krát, hej, po 20 sekúnd šprinty, 20 bolo potom skákanie a 20, takže bolo strašne veľa, tak vám garantujem, že po 5 už neviem, koľkatýkrát idem. Čiže toto je taká nevýhoda týchto tretích strán, že neukazuje hore čísielko tak pekne, ako nám ukazuje, keď si vytvoríme tréning, štrukturovaný tréning priamo v Suunto aplikácii. Tam pekne ukazuje, že ktorý interval to je, ktoré opakovanie práve beží. Takže viete si to lepšie mentálne pozerať. Pri tom Training Peaks som tak akože, som čakal, keď to skončí, to utrpenie, takže taká malá nevýhoda. Dobre, to je skoro všetko a možno ešte tak na záver taký malý sneak peek, jak sa tomu hovorí, že ochutnávka. Nevenovali sme sa tu vôbec plávaniu, hej, plávacím intervalom a viem dobre prečo, pretože ich tam momentálne nemáme, hej, v Suunto hodinkách a viem, že niektorí z vás sa na to môžu pýtať. Takže pre tých, čo sa pýtajú, pre plavcov, a ktorí zaujímajú tzv. Swim drills, hej, že ako drillovať v tom bazéne, tak nič, tak ostáva nám len chvíľku počkať ešte a verím, že čas nám tiká. Máme polovičku marca, takže za chvíľočku, koniec kvartála nám ohlasuje asi nový Suunto update a verím, že tam budeme mať o čom rozprávať, aj čo sa týka swim drillov. Takže vidíme sa už čoskoro a teda šťastné trénovanie, šťastné intervaly, alebo teda bolestivé intervaly, neviem, či budú až také šťastné, možno až keď utrénujete a vidíme sa už o pár týždňov. Čaute.